Dobrý deň. Tak toto je tretie video o rozprávaní o akváriu. Rozmýšľal som, že čo vám mám všetko povedať a vytvoriť takýto celistvý seriál. Rovno parametrami vody, výberom rastlín, osadenstva a tak ďalej. Prejsť všetko trošku po trošku, ale rozhodol som sa, že pojem na to úplne ináč. Pojeme na to filozoficky. Musíme sa zamyslieť nad tým, čo vám má akvárium priniesť. Má vám priniesť radosť, má vám priniesť zmysel pozorovania, ako sa tá príroda vyvíja, má slúžiť ako dekorácia, alebo to chceme na rýchly spôsob ako presady, alebo rýchlu zeleninu, ktorú kupujeme si v supermarketoch, alebo chceme vytvoriť čo nie najdôveryhodnejšie, ale najlepšie prostredie. Lebo verný biotop urobiť, to sa nedá. Môžeme si tu namýšľať, čo chceme, ale nikdy neurobíme verný biotop, aj keď sa približíme akokoľvek chceme. Takže, tu by som začal po takomto úvode a začal by som otázkou, na ktorej je odpoveď. Ako rýchlo? Pomaly. Trpezlivosť. Nič iné, len trpezlivosť. Základ je trpezlivosť a pozorovanie. To znamená, že vy aj keď prázdnu nádobu, úplne bez rastlín, bez všetkého, bez filtra, bez svetla, naplníte vodou a začnete hýbať tou vodou, obyčajným vzduchovým kamienkom alebo nejakým malým čerpadlom, kde ani kúsok molitánu nebude, začnete tú vodu prebudzať k životu. Bez ohľadu na parametre. Či je tvrdá, mäkká, valiová, úplne to je jedno. Vy tú vodu začnete prebudzať k životu. Začnú sa tam tvoriť mikroorganizmy. Tu nabáda otázka, odkiaľ tie mikroorganizmy prídu. No jednoducho vzduchom. Takisto pre dospelých si to vedia, alebo chlapi, technici to skôr vedia predstaviť, prestup tepla. Ak je studená stena, ak je teplá stena, studený vzduch, vznikne kondens a tam vznikne plieseň. A presne odkiaľ sa tam dostáva vzduchom, sporami a tak ďalej. By sme sa čudovali, čo všetko vo vzduchu my dýchame a čo všetko okolo nás žije. Roztoče, pliesne, baktérie, všeličo možné to prežíva, hibernuje a to všetko sa dostane do vody a to všetko zrazu ožije a nabere spád a ožíva vodu. Čiže základ je trpezlivosť. Môžete si doma odskúšať kedykoľvek, zoberte 7 decová fľaša je málo. Ale 4-litrová fľaša kompotová, ukážem vám jedno takéto akvárium, budete zírať a sú tam normálne ryby v tom 4-litrovom akváriu. Normálne 4-litrovú fľašu naplňte vodou, vodovodnou vodou, chlorovanou a dajte tam malý vzduchový kamienok s 50-litrovým vzduchovacím motorčekom, ktorý má objem vzduchu 50 litrov za hodinu, prenáša úplne ten najmenší, aby to nehučalo. A sledujte, čo sa bude diať s tou vodou. Tá voda bude žltá, biela, všelijaká, ale potom sa sama vyčistí. Príroda si vždy nájde cestu, pomôže. Pomôže si, hej. Tak ako aj nás sa príroda zbaví, keď zomrieme, tak aj príroda si pomôže s akvárium, so všetkým. Preto treba trpezlivosť a netreba sa hrať na Boha a kontrolovať každý jeden aspekt, keď chceme mať akvárium na okrasu. Ináč pripomienka, čo som včera čítal v komentoch, že to sklo prečo neočistím zámerne, lebo to akvárium je v detskej, to proste nemá zmysel. Ale druhá vec, to sklo v živote nebolo čistené od riasy. V živote. A asi to aj tak ostane. To sklo nemá prisadlú zelenú riasu alebo hnedú riasu na sebe vôbec žiadnu. Takže není čo tam čistiť.
Na čo? Plná odpoveď na ten koment, že prečo nečistím sklo, lebo není čo čistiť. Áno, dalo by sa to z oknom zvonku, ale to možno raz na budúce. Keď mi do toho nebudú deti ťaptať 3 alebo 4 v priebehu dňa, tak potom to vyčistím, ale teraz fakt to nemá význam, to je zbytočná práca. Takže vždy začneme akvárium trpezlivosťou. Neponáhľame nikam. Trpezlivosť rúže prináša. A pozorovaním. Pozorovaním sa učíme. Normálne pozorovaním, keď budete pozorovať tú 4-litrovú fľašu s vodou každý deň alebo raz za týždeň 3 minúty, zrazu si všimnete, že sa tam dejú zmeny. Že to začína žiť, že to začína fungovať. Áno, dá sa aj tak, že to proste v tej 100-litrovej fľaše privediete do vody život. Aj neviete ako. To by bolo dnes v rozprávaniu pri akváriu o akváriu na začiatok asi všetko. Ďalšia téma bude voda. Lebo voda je alfa omega, ktorá spája všetko v tomto akváriu. Je to v podstate pojivo. Tak ako spája vzduch pre ryby, ktorí dýchajú, spracovajú ako aj my, tak ako aj distribuje živiny pre rastliny, tak ako aj vytvára prostredie, v ktorom ryby potom žijú, tak ako aj recykluje výkaly a kadečo iné. Proste je to malá chemická čistiareň, alebo skôr biologická čistiareň, akvárium. Tak tie procesy sú nezastaviteľné. A vašim úkolom bude do toho nešahať, nedrbať, nedotýkať sa toho, len pozorovať a užívať si to. Takže najbližší diel bude krátky, bude o vode. A správne, môžete si myslieť už teraz, že to bude hlavne o mäkkej vode. Kvôli rastlinám je dôležitá mäkká voda. Pre ryby je to jedno. Pokiaľ nejdete množiť, tak im je to jedno. Aj neonky len prežijú v tvrdej vode. Len potom sú náchylnejšie na choroby, ale dá sa to vyriešiť, aby vám nekapali neonky v tvrdej vode. Bez chémie samozrejme. Len postupmi nejakými. Ale to potom by sme si mohli prejsť, ak by ste mali záujem. Ale hlavná vec je voda a prvorada, bez čoho to akvárium nikdy, ale nikdy vám nebude fungovať, je trpezlivosť. Trpezlivosť. Neponáhľať sa. Trpezlivosť. Akvárium je o trpezlivosti. Vidíte rybky, že by sa niekam ponáhľali? Nie, oni sa nikam neponáhľajú. Teda áno, keď im dá miesta, vtedy sa ponáhľajú. Dobre, že sa nezbláznia. A iná sa nikam neponáhľajú. Vidíte krevety, že sa niekam ponáhľali? Nie, neponáhľajú. Krevety z bojovicou, dobre, že? Nie, fú, a koľko ich tu je? Fú, a to ešte ste nevideli, že aj živorodky tu sú. To je proste také malé zázračné čudo, ktoré tu všetci so všetkým vychádzajú. A traja hrdinovia tohto akvária, aktuálne ich nevidím, takže vám ich neukážem, kde sú. Ramirezky modré, 3 kusy tu sú, ale kam zase odplávali, neviem, lebo natáčam to v noci a oni spia, lebo nebudem im robiť deň. A cez deň sa mi nedá natočiť video, do ktorého by som mohol kecať a rozprávať. Kvôli deťom. Hej, takže to robím v noci. Plus, tie slúbené akvária, čo mám, čo by som vám chcel ukázať, to sú v obývačke, ale to zase tiež nemôžem tam moc veľa vykecavať, lebo deti spia. A nechcem, ja mám dosť taký zvonivý hlas, mám aspoň taký pocit, že keď rozprávam, tak všetci dookola hovoria, že nech som ticho. Tak musím to nejako vymyslieť, vyšpekulovať, ako by som dostal to video z tých akvárií. A jedno akvárium je tam obzvlášť zaujímavé. A to si myslím, že to bude stať za to. Ako sa predvádzajú drobci. Pancierník drobný. Pygmeus. Kto sa predvádzal? Dobre. Tak pre dnešok je to všetko.
Ja som prekvapený s takouto sledovanosťou. Neočakával som to ani počúvanosťou, že mňa vôbec niekto bude počuť, ale okej. Je to milé. Fakt, teším sa. A pozdravujem do Poľska kolegov akvaristov. Všimol som si, že strašne veľa Poliakov na mňa pozerá, tak dúfam, že rozumejú Poliaci mojej reči a pozdravujem ich do Poľska. Majte sa zatiaľ.